Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Rozhovory o tenise. Mojich dnešných hostí v štúdiu nemusím, myslím, že tenisovým fanúšikom veľmi predstavovať. Sú nimi Davis Cupový kapitán Slovenska pán Tibor Tóth. Dobrý deň. A slovenská singlová jednotka Alex Molčan. Pani, vitajte. Som veľmi rada, že ste prišli do štúdia. Ja som sa na dnešný rozhovor špeciálne tešila, pretože sa vrátime k tomu výbornému stretnutiu, ktoré Slovensko odohralo cez víkend v Grécku. Ty na úvod by som dala slovo tebe ako kapitánovi. Keby si možno v skratke tak nejak urobil prierezové hodnotenie toho stretnutia a dotkol sa takých nejakých rozhodujúcich momentov z tvojho pohľadu. Tak začal by som asi tým, že čakalo nás veľmi náročné stretnutie vonku s Tsitsipasom, 5. hráčom sveta, publikum, ťažké podmienky, teplo, ale hlavne veľmi dôležitý zápas, lebo keby sme prehrali, by sme spadli o skupinu nižšie. A predsa je lepšie zase dostať túto možnosť bojovať o tú finálovú účasť budúci rok. Čiže pre mňa veľmi dôležitý zápas, ktorý sa nám podarilo, chvála Bohu, zvládnuť. Ale strašne dobre aj dlho sme sa pripravovali na tento zápas. Tá príprava začala už v Istanbule. V podstate Alex tuto sa pripravil už týždeň predtým, plus tam dobre sme prileteli už v sobotu, že už v nedeľu sme mohli trénovať. No a keď prejdeme k týmto zápasom samotným, tak si myslím, že všetci hráči do jedného podali fantastický výkon. Či už oduševnení, hrali srdcom, bojovali, dreli o každú loptu. Lukáš Klein už dostal pod veľký tlak Tsitsipasa. Chýbali možno 2-3 lopty. Možno jedna lopta. Pre mňa jedna lopta, aby ho zdolal. Ja si myslím, že počas celého zápasu možno bol aj lepším hráčom. Ako nedotiahol to, bohužiaľ dostal krče, nemohol dohrať ten zápas, ale strašne dôležité bolo, že na druhý deň bol schopný hrať, že sme ho dali dokopy. Preto aj velikánska vďaka patrí Davidovi Olasovi, ktorý je v tomto veľmi veľký odborník a hneď po zápase urobili všetky procedúry od stravy a tak ďalej, všetko úplne maximum preto, aby na druhý deň bol fit, takisto doktor týmu Roman Fano, čiže za to úplne absolutorium, čo predviedli a na druhý deň bol Lukáš schopný hrať naplno, bol 100% fit a myslím si, že práve tá štvora bol ten kľúčový moment, ktorým sme ešte nezvíťazili, ale sme pripravili veľmi odohrali fantastický zápas, fantastickú štvoru, dole klobúk pred Igorom Zelenajom v 41 rokoch. Podal takýto výkon, neprehral si celý zápas servis a v tom treťom sete ešte vystupňoval ten svoj výkon a práve položili ten kameň k tomu úspechu, pripravili toho Tsitsipasa, lebo už mal 2 ťažké zápasy. V piatok 2,5, 3 sety debla plus tesne prehrali debla psychicky, tak pripravili práve pre Alexa, ktorý, ale teraz nechcem tým pádom, že to bolo ľahké, ale využili sme to. Alex podal fantastický výkon, koncentrovaný, skoro bez nejakých väčších chýb. Strašne, pre mňa to bolo podstatné, že Alex podal strašne konštantný, stále držal, vyvíjal tlak na toho Tsitsipasa a ten záver zápasu dohral fantasticky, lebo bolo vidno, už si kričal počas priebehu v treťom sete, zrýchluje sa série, ide to. Vyslovene uňho práve bolo vidno, že v tom treťom sete takto rastol. Tak to absolútne o ten druhý set nedal dole, alebo možno skôr, aj keď sme došli do šatne, skôr sa mi zdalo, že ho ešte viac nabudil, že ešte bol taký, čo aj v závere sa mi zdalo, že stupňoval to tempo. Čiže pre mňa vynikajúci zápas, veľká vďaka celému realizačnému tímu, úplne všetkých, čo tam boli od vypletača cez Tomáša Martikana, Masera, Ruda Horváta, šéfa. Všetko klapalo, šlapalo naplno a si myslím, že sme to zvládli veľmi dobre a velikánska vďaka, lebo samozrejme bez chalanov by sme neboli tam, kde sme. Čiže som vďačný chalanom, realizačnému tímu za všetko a som rád, že môžeme zase o rok sa pokúsiť prebojovať do toho nášho sna, do tej finálovej skupiny. Bodaj by.
Alex, my sme videli teda v Grécku, že tí Gréci naozaj dali do toho všetko. Jednak kde sa hralo sa na tom olympijskom štadióne. Jednak mali Tsitsipasa, ktorý teda je národovec, chcel to hrať. Stála na ňom asi ťaha aj zisku 3 bodov pravdepodobne, lebo čakali ich od neho. Aké to bolo nastupovať pre teba na ten zápas, keď si mohol rozhodnúť teda celé to stretnutie už v tom zápase proti nemu? A teda videl si ho hrať aj s Lukášom a podal proti tebe naozaj výborný výkon. Tak pre mňa bolo ten zápas, ja som nastupoval do zápasu s tým, že nemal som žiaden stres, ale že vôbec. A na to, že to je Davis Cup, vždycky som stresoval, hrali sme doma vtedy, mal som nejaký debut, tak vtedy som bol úplne akože... To si pamätám. Teraz to bolo úplný opak. Tým, že vyhrali tú štvorhru, akože to bol čistý masaker, čo tiež chlapci predvedli v tom 3. sete. Tak ja som išiel do zápasu s tým, že OK, samozrejme chcel som vyhrať, ale mal som tu takú istotu, že aj kebyže prehrám, tak potom ide, neviem, kto by išiel hrať, asi Gombi, tak by vlastne veril som tomu tak, že... Ešte boli zadné dvierka, hej? Že určite to vyhrá, Ako môže sa dať hocičo, tak som bol presvedčený, takže preto som do toho zápasu išiel s tým, že fakt nemám absolútne čo stratiť, chcel som brutálne vyhrať, vedel som, že budem mať v nohách toho dosť, lebo tá štvora trvala cez 2 hodiny, ja neviem koľko presne, ale bola dlhá. 2,5 skoro. Aj keď tá štvora nikdy nie je fyzicky vyčerpávajúca až tak, jak tá dvojhra, ale predsa. Bolo tam strašne teplo, 30 stupňov a 2,5 hodiny sa tam na tom kurte akože cápať, tak tiež to nie je sranda. No a podal som fakt, tak jak povedal kapitán, taký konštantný výkon počas celého zápasu. Nemal som tam žiadnu takú slabú chvíľku až na jeden game v druhom sete, čo ma breakol. Tam som urobil zbytočné chyby, ale okrem toho proste stále som hral, stále som bojoval. No a v tom 3. sete, presne tak, jak povedal kapitán, ja som išiel do tej šatne sa prezliecť a ja som bol úplne taký nabudený, nahecovaný, nebol som nejaký frustrovaný. No a začal som strašne dobre, servis mi rástol, tam som chytil brutálne sebavedomie na to. A na konci som to... Servis vyvrcholil v poslednom game? To bol asi najlepší životný game, akože. Ešte za toho stavu, tým, že zažil som taký stav už na US Open, kde som to bohužiaľ nedal, tak teraz som to proste dal. A proste som bol veľmi rád, že som mohol vyhrať ten zápas, že som mohol pomôcť Slovensku, že sme to rozhodli už po tej dvojhre, ale ako hovoril tréner, akože veľká vďaka všetkým, že tam boli, lebo pomohli Lukášovi sa dať dokopy po tom ťažkom zápase a vlastne všetci, proste každý, kto tam bol, tak má veľkú príčinu na tom, že sme vyhrali aj Gombi, aj Poky, Lukáš Pokorný, proste trénovali celý týždeň a dali tiež do toho maximum, takže veľká vďaka všetkým. Keby sme chceli ešte ostať pri tom Tsitsipasovi, predsa je to 5. hráč sveta, je to naozaj veľké víťazstvo. Čím teba možno prekvapilo, alebo čo bolo na jeho hre iné, alebo čo ťa práve nejako pozitívne alebo negatívne prekvapilo? Tak, čím je výnimočný? Je to jeden z najlepších hráčov na svete, takže problém u tých hráčov, alebo problém hrať proti tým hráčom je vždy taký, že oni aj keď nemajú svoj deň, tak oni proste aj tak dokážu nejakým spôsobom nájsť tie cesty, preto sú tam, kde sú, hej. Takže hral proste ten forehand, akože to má masakrálny forehand, hlavne ten inside out, servuje strašne dobre, ale nejakým spôsobom som to dokázal proste eliminovať, hej, vybehal som strašne veľa, takticky som hral podľa mňa veľmi správne. Takže nič ma neprekvapilo tak, že by som teraz toho bol, že čo sa deje. Hotový? Proste všetko som čakal, tým, že je to jeden z najlepších hráčov na svete, tak proste čakal som, že môže prísť hocičo a tým pádom ma neovplyvnilo nič. A išiel som si za tým, čo sme si povedali pred zápasom. Takže... Oni ho tam v Grécku považujú za takého poloboha, ako teda mu kričali aj z tej tribúny. Takže je to pravdepodobne aj v psychike potom, keď ten hráč nastupuje s tým, že musí. Ono je to veľakrát ešte jeden taký problém, to fenomén, že nižšie postavení hráči rankingovo, keď idú hrať s tými top hviezdami, oni si proste, veľakrát sa stane, že si myslí, že ten hráč tým, že hrá s takým top hráčom, takže musí hrať niečo viac, alebo niečo lepšie. Samozrejme, on začne robiť potom viac chýb, dopúšťať sa viac chýb a ten si stále hrá to svoje. Práve si myslím, že je strašne dôležité s týmito top hráčmi
samozrejme, oni sú výborní, ale keď ešte mu to človek uľahčuje, začne robiť ešte on chyby, tak potom je to skoro nemožné vyhrať. A práve je strašne podstatné, aby ten zápas prebiehal tak ako hral Alex, že hral ten svoj tenis, hral ten svoj konštantný tenis, nedopúšťal sa veľa chýb, aby nepomáhal jeho a čakal na tú šancu, lebo tá šanca si myslím, že príde. Ja som to hovoril aj sme hovorili pred zápasom. Ja som bol presvedčený od začiatku, že ja som videl tú cestu, že môžeme poraziť aj to. Pre mňa napríklad bol možno, nechcem povedať, že som videl väčšiu šancu, že Lukáš Klein porazí Tsitsipasa ako to odebla, ale dával som to minimálne 50-50 v rovine. Čiže ja som hovoril aj pred zápasom, sme sa hovorili s Tomášom Krupom, že tá šanca, sme verili, že príde. Teraz je otázka, že jak s tou šancou človek akože naloží. Ale aj s tými lepšími prídu šance. Len je otázne, jak to, či spanikarí ten hráč, či urobí, ale väčšinou to je napríklad, hrajú proti Djokovičovi, ten má jeden z najlepších returnov na svete a dojde tam servismen a zrazu, jak ten Shelton, ale teraz sa zdá, že neservuje, lebo on proste mu zreturnuje všetko, ten si myslí, že musí servovať ešte lepšie, začne to prepalovať, začne robiť chyba, to len voda na mlyn tomu. Zostáva sa seba pod tlak. Čiže ono to takto to funguje, čiže. Tak ono sa hovorí aj o Alexovej hre, že on je veľmi nepríjemný pre tých hráčov. No naozaj všetko vráti, je rezistentný, proste ide a musia hrať. Keď má svoj deň a hrá dobre, alebo teda dlhodobejšie, tak Alexa je strašne ťažko doraziť. Vždy niečo vymyslí. A ešte plus tam dojde, ja som ho nabadal počas týždňa, že už aj ten kraťasík by mohol zase. Došiel. Čiže. Tak uvidíme. Teraz budeme čakať na to, koho nám vyžrebujú vlastne do tej kvalifikácie, ktorú by sme mali hrať 1. februárový týždeň. Pri tomto formáte zatiaľ čakáme. Nemáme ani nejaké informácie, koho by sme v podstate mohli dať, čo to bude na výber. Čo hovoríte na tento formát Davis Cupu? Ako sa momentálne hrá? Tak teda? Pre mňa, už som to viackrát hovoril, že pre mňa ten starý formát určite bol lepší. Možno už asi nikdy sa nevráti to a bolo to náročnejšie, že pre tých hráčov, keď museli hrať na 3 víťazné sety a hralo sa 3 dní, ako tento skrátený na 2 dní, ako pre mňa by bolo možno aj v poriadku. Ale to, že v podstate hrajú 2 zápasy za rok, není šanca hrať ako v tejto skupine, v ktorej sme. A podľa mňa je normálne šanca, že 5-6 rokov nemusia tí diváci, fanúšikovia v svojej krajine vidieť Davis Cup, tak si myslím, že je zlé. Lebo takisto pre tieto menšie krajiny a menšie zväzy, tak nehovorím o Francúzoch, alebo tak ono je to potom náročné, čo sa týka sponzorov a tak ďalej, lebo ten boom je väčší, keď sme hrali finále a hrali sme koľko? 4 zápasy alebo 5 zápasov v ten rok. Doma, samozrejme, tí ľudia to 5-krát za rok idú, 4-krát na Davis Cupový zápas plus všetko okolo, čiže tým pádom je to atraktívnejšie a je to samozrejme lepšie aj pre tie zväzy, aj pre tú popularitu športu v samotnej krajine. Čiže ja som možno ako pre ten skrátený, ale starý formát, ako zahrával. Ono sa hrá v finále v Madride, 8 ústiev a dojdú ľudia, diváci boli len na Španielov a ostatné tribúny zývali prázdnotou, čiže neviem, či to je ten správny krok. Či to je tá správna cesta. Takže toľko k tomu. Ty si tiež z tých hráčov, ktorý má rád, keď sú tam diváci. Či už pre teba, alebo proti tebe, ale divákov vyhľadávaš. No, ja mám rád divákov, akože keď sa hraje reprezentačný zápas a nie je tam absolútne nikto, tak je to také dosť divné, takže ja to neviem porovnať, ja som nikdy neodohral ten starý formát, ale ako mne sa pozdáva takto, keď sa to hraje doma vonku, hej, je to proste, asi mi to príde pre mňa také atraktívnejšie, ako ísť niekde na nejaký ten turnaj do neviem akej krajiny, sa hralo v Anglicko, Taliansko. Hej, bolo to na 4 miestach. Na 4 miestach. Tam na domácich prídu, ale na tých ostatných to je... Nedojde nikto. Hral Francúzsko, Švajčiarsko a hral Wawrinka, Humbert a tam nebolo nikto. Tak to je veľmi, veľmi divné, takže uvidíme, kto to bude.
Vidíme to teraz porovnať s tými Grékmi, nie? Tá atmosféra tam, ako bolo to vonku, čiže nebolo to možno také duniace ako v tom Holandsku, ale tých divákov prišlo naozaj nespočetne. A my sme sa rozprávali ešte predtým, keď nám ich vyžrebovali, že čakáme možno trošku nešportovejších divákov, ale myslím, že tá atmosféra a tí diváci boli mňa celkom... toto celkom prekvapilo. Pozitívne, že? Pozitívne. No tak oni nedošli tí ultras Olympiakos a z týchto, tí fotbaloví, ktorí zvyknú tiež chodiť. Čo viem, že v zime tam nejakí boli, teda vo februári, keď hrali. Tam to boli. Lebo oni vytvorili rekord Davis Cupu v návštevnosti. Ale ono to bolo také divné tam, lebo to bol kolos velikánsky, hej. A mne došlo, ako dobre, koľko je tu, 3000, ja som zapýtal, ale tam bolo 10 000 ľudí, len tým, jak to bolo veľké a celkovo aj to ozvučenie, aj všetko. Sa to tak rozplynulo. Tak ono sa to tak rozplynulo, čiže to nevytváralo také, keď je to v hale dojde 2000, začne búchať, to je bordel z toho, hej. Čiže bolo tu veľa fanúšikov, ale ono to na tých veľkých tribúnach a všade ono to tak nevyznelo, ale chvála Bohu pre nás, že to tak bolo. Poďme teraz od Davis Cupu. Čo ťa čaká najbližšie? Aký máš turnajový plán a kedy možno slovenskí fanúšikovia by ťa mohli vidieť doma? Teraz ideme na challengere. 3 challengere po sebe, možno 4. Záleží od výsledkov. Orleans, tam ide aj Gomby s trénerom. Potom Alicante a potom v Bratislave túto Peugeot Slovak Open budem hrať. Takže Pozvánka pre divákov. Kto chce vidieť Alexa, treba si nájsť cestu do národného tému. V podstate pozvánka pre divákov, lebo komplet Davis Cupový tým bude hrať v Bratislave, takže... Máme sa na čo tešiť. Budeme radi, keď dojdú nás podporiť. A kapitán určite nebude chýbať na tribúne. Nie, nebudem mať dovolenku vtedy. Naozaj? Nebudem mať. Ja nebudem mať. Super. Pani, ďakujem vám veľmi pekne za účasť v štúdiu. Ja vám ešte raz aj touto cestou blahoželám. Verím, že aj žreb k nám bude v novembri zhovievavý, alebo teda naklonený, ale vidíme, že dokážeme hrať naozaj aj s veľkými tímami, lebo Gréci teda boli naozaj ťažké sústo. Som veľmi rada, že ste prišli do štúdia. Teším sa na vás opäť na budúce. A vám, milí diváci, ďakujem pekne za sledovanie a vidíme sa opäť pri ďalšom dieli rozhovorov o tenise. Ďakujeme.